Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom diele Spoznaj Horehronie. Dnes som sa inšpiroval reláciou Televíkend, ktorý je inšpirovaný Slovenskom. Je to menej náročná turistika, odporúčal by som ju aj pre rodiny s deťmi. Čo sa týka nejakého bodovania, dal by som náročnosť 5 z 10. My sme sa vybrali s bratom od Telgarského viaduktu cez Besník a na rozhliadňu Telgard. Teraz sa vraciame naspäť. Čo sa týka nejakých výhľadov, dneska sme trošku podcenili počasie. Je tu všade zamračené, väčšia vlhkosť, tým pádom sú všade mraky. Ale čo sa týka nejakých výhľadov, keď je krásne počasie, tak to určite odporúčam. A čo sa týka celkovo z dojmu a všetkého, čo tu vidíme, čo je okolo nás, tak by som dal bod, čo sa týka bodov 9 z 10. Ahojte.